tu ďalší diel série Rondovo quiz. Mám 5 životov, až 18 napoved a 4x toľko bodov za správnu odpoveď. Mám asi takých 10 minút, takže určite nedojdem do konca. Tak vyskúšame to takto. Tradičný americký sandwich obsahuje arašidové maslo a džem. Prezident Slovenska na 5 rokov. Pokračovať. Najvyšší vrchol Malej Fatry. Veľký Kriváň. Alebo kvak. Malá Fatra, Veľký Kriváň. Malá Fatra, Veľký Kriváň. Ktorý obrazok je rovnaký, ideme na nohy, jednotku vyhazujeme. Ideme na vlasy, dvojku vyhazujeme. Takže dvojku kvôli vlasom, teraz kvôli prstom štvorku, takže zostáva 3, 5, 6. Chvost je malý, tuto zostáva 3, 6. Prsty 4, to je málo, takže trojka. Takže 8 plus 8 je 16, a koľko je 24? 2 nám zostali, 9 je 18, plus 4, plus 4, a nie, 9 plus 9 je 18, plus 8 je 26, plus 9 je 28, 2 nám zostali. 8 a 8 je 16, plus 4 je 20, to je 4. Prvou českou kráľovskou dynastiou boli Přemyslovci. Koľko zvierat? Možno, že 4. Vymeniť otázku. Keď čítam 3 čísla, dostanem poradové číslo. Takže M-ko má poradové číslo 11, 15. A S-ko... Takže keď M-ko je 15... M-ko je 15? 13. M-ko je 13. N-ko je 14. O je 15. Počkaj. M-ko je 13, N je 14, O je 15, O je 16. Ešte raz, naposledy 13, takže M-ko je 13. N-ko je 14, O je 15, P je 16, Q je 17, R je 18 a S by malo byť 19. 7 plus 12 je 19. Takže 6 z tejto strany je normálne. Takže táto 6 a táto 6, čiže D. Sú ako keby nové otázky v novom roku. Mám nejaký pomalý internet. Dúfam, že nebudem musieť predčasne ukončiť. 98 olympijské hry. Čechomor, Promieny, Lenka Dosilová. Uvidíme, čo sa stane. Či mi tu vyhodnotí správne. Nemáte pripojenie k internetu. Takže skúsime ešte tak pokračovať. Škoda, zbytočná strata. Aká dlhá bola hodvábna cesta? No, tak to si dám na povedu. Osem tisíc kilometrov. Zaujímavé otázky.
Orlíky je na Vltave. Lancia Taliansko. Bodov. Takže ide to do dvojky, tu je to zatvorené. Manželom Kľašný Libuše, Přemysl Oráč, bývalý Bill Clinton, sa volá takto, Chelsea, rezidencia premiérov, Kramážová vila. Opäť stratím zbytočne život. Dobre. Ďalšia otázka. Skúsim to ešte raz. Počkám chvíľu a ukončím to. Nie, dobre. To napísal absurdnú drámu Nosorožec, UNESCO. Koľko bodiek prejdeme? Takže ideme takto. Ideme od konca. Jeden. Cestu musím ísť, to si nepomôžem. Druhá. A teraz skandiaľ. Tretia. Štvrtá, piatá, šiesta, siedma. Dobre. Veľký počet bodov, 28. New York Hudson. Urvinko, obľúbený dopravný prostriedok, kolobežka. Česká strana sociálne demokratická. No a opäť. Život späť. Žiadne české vysoké školy na to. To je Univerzita Komenského. No, česká nebude asi. Univerzita Karlova. Vysoká škola ekonomická. Dobre. Koľko je rozdielov medzi obrázkami? Mraky. V mrakoch. Tu je iný mrak. Takže jeden. Dobre, toto kľúčom rovnaké. Kopce, dobre. Stromy, dva. Druhý, strom navyše. Dobre, kopec je rovnaký. Jedna bodka, to je tretí. Farba je tak, ako treba. Stromy, dobre. Loďky, dobre. Farba štvrtá. Našiel som iba 4. Farba tohto kopca myslím 5. Takže 5 dám. Chyba 6. Ešte jednu vec. Čo to mohlo byť? No, nemám čas to teraz skúmať, pretože ako som povedal, mám málo času a nevidím, na čo som zabudol. Takže až 6. Otec Nema sa volal Merlin. Stredozem. Ktorý štát nebol súčasťou Sovietskeho zväzu? Nemecko.
Rusko, Uzbekistan, Ukrajina, áno. Čo to bude, ktorý obrázok chýba? Zaujímavá otázka. Aha, tento. Takže to by mohol byť tento kopec. Žiadny nič. Nočnú štvorku. To je môj tip. Filozof Platón.